Toto je už 6. ročník akcie Salón elektromobilov. Začali sme v roku 2020. Mali sme vtedy pár vozidiel. Teraz sme mali viac ako 75 elektrických modelov dostupných tu v Borimol v nákupnom centre. Okrem toho boli aj odborné prednášky, ktoré boli v sobotu. Zlepšuje sa to každým rokom. Určite odporúčam nielen testovacie jazdy, ale minimálne rovnako užitočné sú aj prednášky vo vnútri vo foaje OC Bory. Okrem toho sú k dispozícii auta na testovanie, čiže všetci návštevníci, ktorí prišli, aby si vyskúšali elektromobily, tak mali tu možnosť na vonkajšom parkovisku. Predajcovia mi vlastne poradili, že ktoré auto vyskúšať. Samozrejme mi to poukazovali, do detailov mi porozprávali niečo o tom aute a bol to skvelý zážitok. Mali sme viacero testovacích jazd a každá mala svoje čaro. Bol som na testovacej jazde MG Cypstera a bolo to perfektné. Ďakujeme všetkým partnerom, ktorí sú súčasťou tejto akcie. Momentálne sme tu mali viac ako 75 vozidiel, ktoré boli k dispozícii, či už ako statické vystavené vozidlá vnútri, v interiéri, alebo vozidlá, ktoré boli k dispozícii na testovaciu jazdu, kde si mohli návštevníci na vlastnej koži vyskúšať elektromobil. Momentálne sa ponuka elektromobil rozrastá, čo znamená, že prichádzajú aj lacnejšie modely na trh a ľudia javia aj väčší záujem o tieto elektrické vozidlá. Tešíme sa, tento rok tu bolo najviac ľudí, ako sme mali počas celej výstavy, takže záujem o elektromobil tu rastie aj na Slovensku, z čoho máme veľkú radosť a tešíme sa opäť na budúce. You